Človek mieni, pán Boh mení. V tomto prípade to však boli skôr hráči Jugri Chanty Mancis, ktorí úplne narušili pripravený scenár nášho promo manažéra. Nominovaní boli v hlavných úlohách Miroslav Šatan, ten ale má problémy s nohou a údajne možno ani nenastúpi, neviem tie podrobnosti, ale bol teda dosť doudieraný zo včerajšieho zápasu. Takisto brankár Janus a ani Višňovský nenastúpili dnes, takže scenár a text bol nachystaný, herci chýbali, ale náhrady boli dúfam kvalitné. V hereckých úlohách tak alternovali útočníci Michal Vondrka s Liborom Hudáčkom na čele s trénerom Rostislavom Čadom, ktorý akoby sa na doskách divadla narodil. Musíme pochváliť trénera Čadu, ktorý je ozajstným generálom a perfektným hercom, lebo išlo mu to naozaj dokonale. Showmana v sebe už tradične nezaprel Libor. Mal som pocit, že keby nemusel ísť na tréning, takže by ešte možno pred kamerou ostal. A Michal Vondrka by mal radšej ostať pri tom, čo mu ide najlepšie. O čo lepšie to ide Michalovi Vondrkovi na ľade, ako strieľa góly, tak o to ťažšie. A tak bojazlivo sa presadil pred kamerou. Tam to nie je jeho územie. Vyvolených belasích sme tak aspoň na pár minút vytrhli zo zápasového kolotoča KHL. Po poslednej klapke sa aj trio hercov pripojilo ku spoluhráčom na tréningu. Brali to ako pekné spestrenie a my sa tešíme už na nový termín, lebo budeme s nimi točiť opäť, takže diváci si hádam prídu na svoje a ukážeme im aj niečo zo zákulisia.